Dnes uvidíš. Ja rodinu moc nechcem, akože deti. A zaujíma sa o politiku, či nie? Mám asi rozdielný názor od väčšiny mladých. Ja som to Dobre. Tabak najskôr, potom spustím až. prišiel tak spotený, že ja sa tak potím, jak som v kufri, to máme v rodine. Čo povedal? Je sobota, čo znamená, že servírujeme menučko. Tentokrát skúsime mečnúť Samuela a Eriku. Obaja hľadajú vážny vzťah a teraz ti o sebe niečo prezradia. Čaute, volám sa Samo, mám 25 rokov a pochádzam z Trebišova. Ahojte, moje meno je Erika. Tak bol to on tu v čete. On vyprával o tom, že že som z Trebišova. Pochádzam z Trenčína a mám 22 rokov. Aktuálne som ešte študentom Košickej akadémie softwarového vývoja. Je to vlastne nadstavba maturitná. Momentálne pracujem na jednej nemenovanej pumpe v Trenčine. Venujem sa už, bude to 16. rok hádzanej. Hrajem ešte za náš domáci klub Eška Zemplín Trebišov. Vo voľnom Dobre. čase rada športujem, chodím do prírody, čítam knihy. Rád si pozriem seriály, pôjdem s kamarátmi vonku a som taký rodinný typ. No tak od môjho partnera určite by bol vyšší odo mňa, aby sa o mňa zaujímal, aby som ma mal na prvom mieste. A tak, aby sme spolu trávili vyššie času a hlavne, aby neuprednostňoval kamarátov predo mnou. Ja ako moje také preferencie, keby bola blondína, mala modré oči, hej, ako to by bolo super, ale hlavne ide o ten charakter. No tak určite by ma odradilo, keby bol taký party. Moja zlá vlastnosť bude asi najskôr výbušnosť, keďže som blíženec a blíženci sú ľudia Blíženci vo výbušní? tvári. Moja zlá vlastnosť, že som veľmi výbušná a nervózna v niektorých situáciách. Prihľadol som sa preto, lebo pozeral som niekoľko častí, hej, menučka, prišlo mi to zaujímavé a bola to nejaká možnosť, ako možno nájsť potenciálnu partnerku. Do menučka bola to stávka s kamoškou. Bolo to vlastne tak, že idem si tam poslať prihlášku a ona bola taká, že aj tak by si tam nešla, keby ťa vybrali a som tu. My sme Eriku očividne vybrali a vyzerá to Nemôžem tak. ich hodnotiť, lebo ma poznajú obidvaja. Chápeš to? Vraj teda. Takže nebudem ich urážať. Alebo chváliť. Že by toho mohli mať so Samuelom veľa spoločného. Začíname pred jedlom, v ktorom No veď tu som, divaj sa, Joker je tu. zistíme, či môže byť láska slepá. Ale športovec, rádzanú. Ahoj, moje meno je Erika. Nemá stiahnuté nohavice pod zadok, takže A ty sa ako pohoda. voláš? Čau, moje meno je Samo, mám 25 rokov, pochádzam z Trebišova. Ty a koľko? A odkiaľ si? Určite som bol nervózny. Kokot. Niečo na to zvyknutý je pred kamerami stať. No, ja mám 22, som z Trenčína. Čo rada robíš vo voľnom čase, alebo študuješ, pracuješ? Tak rado trávim ako čas s kamošmi, v prírode. Sem tam si idem zacvičiť do fitka. Jej hlas bol príjemný, hej, určite príjemný, nie je niečo Trenčín, Trebišov, to je jak ďaleko? Ty študuješ, či už pracuješ? Ja som ešte na svoj vek, hej, tak to by povedal, že prečo ešte študujem a nepracujem, ale ešte áno, študujem. To je to duálne vzdelanie, vlastne pomaturitné. Koľko má? 22? Či koľko hovoril? To je taká posledná možnosť sa dostať do IT sveta. Jeho hlas bol celkom fajn, príjemný, páčil sa mi. Zaťahoval, keďže bol z Trebišova, čo není moc moja šálka kávy. V voľnom čase takisto pojem s kamarátmi, aj keď teraz sú rozlietaní všade kade po Slovensku, keďže chodili na vysoké školy. Ja som sa vlastne po 5 rokoch, keď som aj študoval v Česku na Vysokej, v Olomouci, tak som sa vlastne vrátil domov, keďže štúdium nedopadlo úspešne, bohužiaľ. Skrz jedného učiteľa, ale to aj bola moja vina, hej, trošku som to odvlakol. Nedorobil som kvôli, ježiš, to bolo 25. operačné systémy, sa mi zdá, že to volalo. Ale vrátil som sa domov, hrávam ešte hadzanú za Trebišov. Si rodinný typ, alebo? Ty máš pestrý život. Hej. No, akože ja rodinu moc nechcem, akože deti, neviem, nemám k tomu nejaký cit. Ty si ako na tom? No ja práve, že deťmi? keďže som rodinný typ, hej, aby som chcel mať rodinu, je to vlastne aj taký môj... Chodívaš v noci do kuchyne, že čo by sa dalo zožrať? Ja fakt ako teraz aj... Jak sa k tomu dostal, k tomuto? K tejto myšlienke? Že kúkame menučko, dvaja sú na rande a ty sa spýtaš, či chodím vykrádať ledničku v noci? Nie. Mám opak, že sa musím nutiť, aby som jedol. Najväčší životný sen, hej, mať rodinu, lebo proste rodina ťa vždy podrží, hej. A koľko by si chcel mať detí? Dve určite, viac neviem, to by som musel byť asi lepšie finančne. Prečo to stopujem? Lebo ma není počuť cez to video. By bolo povedané pred chvíľkou, že to mám vždy stopnúť, keď budem mať nejakú myšlienku. Komprende? Založený, A zaujíma sa o politiku, či nie?
Politika ako... Dobre, musíme to pauznúť, lebo máme Dono, lebo nemôžeme dokonať video. Momo Vlk, Seva, ne, v prvom rade ťa poprosím, sadni si už a nestoj. V druhom rade, pozdrav môjho big kamaráta Dominika a jeho ženu Tajku. Cheers, nabíjame. Mám, zdravím. Díkes. Tak by som povedal, že mám asi rozdielny názor od väčšiny mladých. Ja politiku zas nejako neriešim a každý máme na to svoj názor. Hej, a pokiaľ nemusím, nerozoberám to, lebo to je proste téma, ktorá rozdeľuje ľudí a hádajú sa o to. Takže... Skôr ako Erika zistí, či je pre ňu Samuel hot aj fyzicky, si preklepne jeho celebritné kráše. Nájde sa v nich? Takže pozerám na tvoj celebrity crush a keď dobre vidím, tak je to divočáko z Rest. Áno. To som rozhodne spolu. Rest, môj kámoš ma fest chytal za ruku v aute, ale praví, že není gay. Čo mám robiť? Musíš ho vyfajčiť najskôr a potom až, vieš, keď cukne, tak mu uveríš, že dobre, není si gay. Ale ak sa nechá kamaráde, tak si jasný. Poznal Alebo on. divočáka. No, Že sleduješ ho, pozeráš? Sledujem, ako veľmi ma baví pozerať jeho reakcie na menúčka. Absolutne nepriťažlivý, necharizmatický. No, aj mňa. Takže ako som zvedavý, že čo na nás povie, hej. Bože, ani to nehovor. Ani si to nepozriem. To, že pozerala streamerov a zhodou okolností Resta ma prekvapilo, hej. Možno, že vieš, to bude taký ten vstup do virálneho sveta, že... Uvidíme. Takže Rest, a prečo akože Rest? Skrz to streamovanie, alebo... Je mi strašne sympatický. Ako v minulosti som aj ja sa snažil streamovať, hej, som mal takú chvíľku. To Ale fakt? piču. Hej, mal som pík, koľko to bolo, 60 ľudí na streame, čo som mal. No. Špeciálny stream pre 100 ľudí, čo ma followli, som mal drunk stream. Julian! Takže bolo, aj keby, že išli na môj Twitch, tak sú tam nejaké tie zábery, jak som bol emočne vypiatý, hej, jak som sa rozreval na streame. No a ty Ježiš, máš koho? Ja ich si poznám, plačkal? ale akože nepoznám ich po mene. Megan Fox. No, áno. A teraz som si, či tam bola Sabrina Camperte, alebo Áno, to taká, bolo- ona je blondína, tuším. Áno. To je presne taký ten môj typ, keď je baba blondína, to je také, že... Fakt? Máš sa rád mi- blondíny? Viac sa mi páči tá blond, ale to je len také, akože také plus. Ja som od malička blondína, ale tým, že som si ich prefarbila, keď som mala tak 15 v tej puberte, to vtedy išli farby všelijaké na mojich vlasoch, tak som si to už len nechala odrasť, ale... Nehovoríš, lebo potom správu nelákalo sa dostaneš? to prefarbiť, alebo... Čiže kto tu nebol, tak pamätáte, jak sme kúkali sme nebezpečné vzťahy. Nie? Počúvate, ja viem, že som to hovoril, ale nebol tu každý, lebo sme to kúkali o 1 ráno, takže nie všetci to vedia. Počúvaj, kúkáme nebezpečné vzťahy. A je tam taká, že vizuálne pekné dievča. Vieš, že jedna z tých asi najkrajších, čo tam boli. A jeden tu najebal, že 10 hodnotil, lebo vždy sa pýtam na babi rating, nie? Že nech ohodnotia blablabla. A hovorím, že tebe jebe. Heckleru sa mi zdá chválil strašne. Ja hovorím, že jak si je mohol dať, ja neviem, vymyslím si 8 alebo 9 ty dement, keď má zuby jak netopier. Alebo také nejaká pičovina. Proste, že som jej povedal, že vypadá jak netopier. A myslíš, že mi po streame nepísala na Instagram? Hovorím, že ty kokot. SMK, poďaruj, petám ja co rysap. byť znova blondína. A čo by mala byť vyššia od teba alebo nižšia? Výšku nejako neriešim, ako to neviem, či môžem povedať, že patrím tým vyšším, hej, a výšku som nejako nikdy v živote neriešil. Výšku partnerky ako aspekt teda škrtáme, no dvojici servírujeme menučkovú novinku. Naši holubkovia musia na cedulky napísať, koľko bodov z 10 Zachránil som to jak udelili kokot. človeku za stenou. Tebe Pokiaľ jebe. bude súčet ich bodov vyšší ako 10, posúvame sa k ďalšiemu chodu. Ako na Čo mi napísal, počkaj, neviem, či to nájdem do piče, lebo som tam dával vtedy ten príbeh, ja neviem, či to zase nájdem už. To by som musel, ne? seba zatiaľ zapôsobili? Koľko bodov mi dala po prvom kole? Si myslím, že to bolo nejakých 5,5-6 si myslím. Mišo, uvedomil som si, že tebe platím každý mesiac pravidelne na čas a ja som už nedostal 3 mesiace výplatu. To je odhodlanie, kamarát. To sa ti vráti. Minimálne na deckách. Budú zdravé, ver mi. Dízel to 4 mesiace, Robo 30 mesiacov, SMK 15, Folťo 22, ďakujem. Vidím vysoké čísla. Až to? Počkaj, Folťo, fakt robíš v Jojke? A Nová Cinema? Ti nedám práva na Survivor ani papeky? Počkaj, Folťo, fakt robíš pre oných? Pre Jojku niečo? Že by sa mu zrovna narodil retard? Počkaj, neprivolávaj takéto veci, absolútne. Tak to je dobre potom. Teší sa Erika, teší sa Samo a my sa tešíme na ich prvý pohľad. Ahoj. Čau. Tak ja som Erika.
Počkaj, takto. Normálne sa Áno. Ahoj, Erika. Čau, samo. Máš peknú voňavku, musím povedať. Ďakujem. Keď som ju uvidel, hej, jak sme sa odkryli, tak som povedal, že fú, tá je akože veľmi pekná, hej, sympatická. Neviem, či som mňa cítiť, lebo ja som tu prišiel tak spotený, že ja sa tak potím, jak som v kufri, to máme, ale v rodine. Nič nerobím a cez leto ani nehovorím. No, Máš peknú farbu. Počúvaj, to fakt akože v prvom stretnutí jej bude vyprávať, že máš to v rodine, že sa potíš jak kokot. Ty si dement. Jo, deliš 12 mňa sa. Ďakujem, hej. Takto, Samko. Na budúce odporúčam nezačať konverzáciu so ženou genézou rodinného potenia. Našťastie ťa ale zachránili modré oči a môžeme servírovať špecialitu šéf-kuchára, ktorej bude dvojica vyberať, ku ktorému obrázku má bližšie. No, tak máme tu dvojicu. Dieťa pokrstím alebo dieťa nepokrstím. To je veľmi ťažké, keďže deti nechcem, ale teda 3, 2, 1. Pokrstím ho. Takisto, lebo ako som kresťansky založený a to vlastne to krstenie Ja také, tiež, že no. verím, Ja že sám mám určite krstiť. niečo je, čo proste predurčuje tú našu cestu. Krst je alebo meno, celkovo že to. ti dajú? Darujem radšej peniaze, alebo darujem radšej hmotný. Počkaj, krst je to, že ti akože už si, že som Mišo na furt, alebo jak to sa vôbec je? To je ono, nie? Čo? Dobre, na čo sa robí krst? To je to, že som proste Mišo, nie? Počkaj, Číko teraz. Čo je to krst? Krst v kresťanstve je prvá a najpodobnejšia sviatosť, ktorá predstavuje znovu zrodenie z vody a Ducha Svätého. Očisťuje od dedičného hriechu, začleňuje človeka do cirkvi ako Božie dieťa a je vstupnou bránou k príjmaniu ostatných sviatostí. Počkaj, do krstu si vybereš pohlavie a meno a potom ťa pokrstia. Počkaj, a je niečo také niečo s menom? Je niečo aj s menom? Takže význam odpustenie hriechov dedičného i osobného. Jak osobné hriechy, keď máš do piči rok? Alebo koľko? Krstní rodičia by mali byť pokrstení a birmovaní katolíci, ktorí žijú praktickým vieručným životom. To som sa ojebal nejako. To som myslel, že to je niečo iné. Ja som myslel, že to je to, že keď si není pokrstený. Čo to je za pičovinu? Ja som mal celý čas v hlave, že krst je niečo s menom spoločné. Birmovné meno. Trend, ďakujem. Tak, 3, Toto je ťažké, no. Tak ale nebol som ďaleko. Ja neviem, počkaj. Asi tiež peniaze. Tie sa zídu teraz, no. Všetkým. keďže ja som veľký fanatik do Lega, tak ja hovorím, že kebyže budeme aj preteku. Najhorší možný fanatik, čo môžeš byť, je náboženský fanatik. A druhá najhoršia vec, Lego. Tretia, že si z Trebišova. Ja nechcem žiadne tie drahé voňavky, somariny, hej. Lego, kúp mi Lego set a to také oči uvidí vyžiarené, vysmiatý, že normálne bude sa tešiť možno ešte viac, jak ja, že mám to Lego. Po práci si niečo zahrám, alebo si po práci kúknem seriál. Tak toto mám ja asi isté. 3, 2, 1. Čo, ty hrávaš hry? Áno, ja som veľký hráč. Hej, Čo hrá? hej. Čo hráš? Čo hrávate? Aktuálne hrávam NBA-ku. Som si stiahol, som našiel chalanov. Zvyčajne hrávam s Čechmi, hej, lebo Slovákov nejako neviem vyhľadať na tých hrách. Zároveň hrám aj Českú ligu, hrám v Pro Cluby, to je akože vo FIFA, že hráte 11 proti 11. Tvoja segra dostala od frajera Lego a majú pauzu teraz. Však skokot. Kapíčovi na Lego. Čo máš 6 rokov? Čo to je kokotinu? Čiže aj toto si za... To skôr, počúvaj, to pucle sú lepšie jak Lego. Už pucle sú lepšie. Lebo tam môže byť aspoň nejaký krásny obrázok do piči prírody, spln, mesto nejaké. Už to je lepšie ako kokot stavebnička.
Hrám. Ja si radšej akože pozriem seriály, nie som nejaký hráč. Posledné, čo som videla, bolo... Buď to mám rád na 65 dní, alebo idem si ešte pozrieť aj After. Preferujem staršiu partnerku alebo mladšieho partnerku. 3, 2, 1, teraz. Mladšiu partnerku, prečo? Musel som si jedno vybrať, lebo mne by... Nie, že musel som si jednu... Prečo nepovedia, jak to je? Prečo nepovedia, jak to je? Že prečo chlapi chcú mladšiu a ženy chcú starších? Že to bude na rovinu do piči. Ty si ja nikdy nevidel, čo za rakety mají radi Lego Mimoň. Mimoň? Choď do piči. Stavaj si, čo chceš a neotravuj nás. Lebo inak by si nám to ty nepovedal. Ja som nám to vysvetľoval. Prečo chalani chcú mladšie dievča? Ty guma. Ty si kokot, detské pucle, rovnako tak aj Lego, ale nie si o nič lepší. Pretože je čerstvá vagína, nie je tam nič, čo sa týka sexu ani ničo takého, chápeš to? Chalan, čo to myslí vážne, a nejde sa len s niekým vyspať alebo niečo, tak chce mladé dievča alebo mladšie od neho, pretože nezažila toho v živote veľa. A my chceme dievča tam ukázať a spraviť jej zážitky. Čo keď tam máš 35-ročnú babu nejakú, ktorá mala 8 vzťahov, ty kokos alebo koľko, všade bola, všetko zažila, v každom aute sedela a neviem čo všetko, chápeš? Chceš, aby s tebou spoznávala svet a nie, aby všetko mala. To je dôvod, prečo sa mu ľúbia mladé baby takto. Tak to hovorí opak je dement. A baby, možno tak kedysi nebolo, lebo kedysi napríklad moja mama alebo tak, mala aj mladšieho chalana. Alebo teda môj otec bol mladší, jak moja mama. Ale vtedy chlap bol chlap. Rozumieš? Vtedy bolo normálne, že boli 18-roční, zobrali sa, bývali spolu, mali spolu deti v 18-20 rokoch. Choď do piče. Lebo vtedy bol chlap, chápeš? Teraz sa pozrieš na 20-ročného chalana alebo 25-ročného chalana a povieš si, že tak tebe jebe na hlavu. Že čo to je tupca debilného. A to nemyslím len ako, že od ramena k ramenu sú 30 cm, vieš, že aj váhovo a fyzicky sú není chalani už, vieš. Preto si myslím, že pre dievča je viac atraktívny starší chalan, pretože je akoby mužnejší, že muž je muž a už má akoby aspoň niečo v živote za sebou. Chápeš? Čeping to nada? Dneska nespíme! Čo ty o tom vieš? Naposledy si mal niekoho pred dekádou? Počkaj, fakt si myslíš, že mám problém s niekým byť? Alebo niečo? To je halu, že si ľudia myslia, že mám problém s niekým byť? Alebo niekoho splašiť? Alebo niečo. S tým nemám problém absolútne žiadny, to by bolo jasné. Len. Mám 35. Rozumieš? A... Ahoj myši, no poslouchej. Potom to blerbe. Dneska jsem měl takzvaný koitus s frajerkou. Klasicky jsem to pak zkusil jen tak, když jsem projel kolem to napchat do zadku. Ona, že kam to jdu. A já, že no tak, mimo moje jenom špičičku. A ona, že teda OK. No a co si myslíš, pak jsem zkoušel víc? A ona, že ne, au, to stačí. A já si tak vzpomněl, že takovej myšinko s tím, jakou raketu, a.k.a. dildo, si nechal doma, ten by se tolik nešklebil? No, že nepočúval som ťa, prepáč, niečo nešklebil som počul. Ale asi to bolo vtipné, keď sa smeje. Keby není problém, chápeš, byť s dievčaťom nejakým, ale keď už máš 35, tak keby nemám čas ho strácať s kýmkoľvek, alebo míňať ten čas s kýmkoľvek, rozumieš? Čeping to nada? A
Akčnú čau. partnerku, prečo? Ang, máš 27 mesiacov. A ticho teraz. Musel som si jedno vybrať, lebo mne by to bolo No. takzvané jedno, hej, lebo však vek je len číslo, ako sa hovorí. Príliš veľký vekový rozdiel, možno 15 rokov. Ja by som chcela určite toho staršieho, lebo tým, že ja viem, čo chcem od života, tak už by som to chcela akože aj od neho, aby vedel, čo chce a nie, že by bol nejaký popláznený. Tak ja chcem určite do života mať už stály vzťah, že proste už nebyť na vážkach, že áno, nie, alebo nehádať sa, proste už riešiť také tie normálne veci do vzťahu už. Mám radšej sexy oblečenie alebo pohodlné outfity. 3, 2, 1. Sme sa zhodli, to je dobré. Tak, lebo tak neviem, že sexy oblečenie, čo také na chlapovi sexy, neviem, že... Však ale na žene, vieš, si to mal zobrať z toho. Aj, Možno. radšej po... Malá vsúka k voľbám. Voľby sa presúvajú na sobotu 14.3. kvôli Mankimu, ktorému tam jebli nejakú službu na hasičárni a nemôže tam mať dovolenku. Tak sa všetci zhodli, že sobota 14.3. bude ok. Ja nechápem, na čo tam vôbec ide. Aj tak nebude nič robiť. Čo ti jebe, dá sa mu hrať plejko alebo niečo a že no, už 8 hodín prešlo, môžeme ísť preč. Aj. Pohodlné niekoho, ako neviem, nejaké tie... Než byť vyzývavá. Hej, radšej ako like, vyzývala, lebo to priamo, čo si o tom človek môže niečo pomyslieť, hej, že ona proste chce tú attention. Pucle je rovnaká pičovina, jak tvoje Lego, ti kokot. Hej. A ako Nie. zvyčajne takéto baby sú potom nejako akože iné, že tie one night stand a potom ďalej. Nemyslím si, že sexy oblečenie to znamená. Proste keď sa v tom cítia dobre, tak Fist prečo bump, nie? dick smiley. Dobre chlapci, chvíľku, žiadne rysaby, nič, ideme ďalej. Ja tiež radšej to pohodlné. Akože z môjho pohľadu, radšej si oblečím, ja neviem, tie plaky, rifle, ako sa niekde ukazovať a tak pretrčať niekde. Nehovoríš na Lego, Neviem, zhoršuješ? neviem, kože Dobre, mám. musím to pauznúť. Guru, máš 50 rokov, 52 či koľko. Fakt si ideš zastavať Lego v 52? Nehovor mi, že máte doma Lego a stávate. O 18 rokov s mladšou ženou, či koľko má. Čakám. Pískam, nie, nemám. Legíny alebo niečo v tomto. Kedy 50 napíše, že pískam. Samuel sa naozaj nebojí rozprávať a nie len o tom, čo má rád. Teraz nech zaňho hovorí číslo na tabulke. Stúpla medzi dvojicou príťažlivosť a pripomínam, súčet na tabulkách musí byť vyšší ako 10, aby sa posunuli do ďalšieho kola. Po druhom kole som dal preto vyšší počet bodov, lebo sa mi páčilo, keďže povedala, že dieťa nechce, že nechce mať deti, ale aj keby mala, tak ho chce pokrstiť. Zaklopem si na drevo. No ak sa nemýlim, náš meč zatiaľ dosť mečuje. A čo ty? Už máš svoj meč? Ak nie, mám pre teba skvelú príležitosť, ako sa k nemu priblížiť. Ty máš aký názor na sexy oblečenie? Neviem, či som na to úplne. Cháni, vy máte radi akože sexy oblečenie na žene, ako, vieš, ako myslím, tie také polokostýmy alebo niečo? Ako podvesky pochopím a takéto píčoviny, ale... Vieš, také, že... Ja neviem, jak sa to ani volá, ty kokot. By to nenáče roztrhala preč, chápeš? K refresheru a nechaj si uľahčiť hľadanie ideálnej polovičky. Korzety, 16. kokotiny. marca v KCčku vraciame randenie To späť vôbec. do offline priestoru s prvým refresher Roztorať, zahodiť, datingom. Nemusí sa bať trápnych small talkov ani dlhých tichých páuz. Počas večera budeme využívať našu novú kartovú hru Menučko, ktorá obsahuje množstvo deep aj zábavných otázok, ktoré rozhýbu každú konverzáciu a pomôžu uvoľniť atmosféru. Čo keď objednám to, nech mi to pošlu, hej, je tu niekto? Hej, refresher, pošlite mi tie karty. Na speed dating nájdeš v popise videa. Teraz ale späť k našej dvojici, pred ktorú už pokladáme jedlo z Confud baru. Chápeš? A počúvaj, pre nich sa to oplatí, lebo keď to budeme mať na streame a náhodou to bude dobre a budeme s tým my niečo robiť medzi sebou, tak poviete, že to sa bude hodiť, objednám si to. Takže vlastne mi ich pošlite a ešte chcem 1000 eur. 5000! A
A máme tu kartovú hru, menučko. Je v poriadku mať v partnerstve tajomstva? Za mňa nie, lebo tá dôvera akože celkovo je pre mňa je na tom ten vzťah postavený. Hej. Ja hovorím, že u mňa akože partnerka má iba jeden strike, hej, tej dôvery a keď ju poruší, tak tým pádom ďalej nemám akože čo zmysel pokračovať. Počkaj, čo bolo pre za otázku? Na tom ten Je v vzťah poriadku mať v partnerstve tajomstva? postavený, hej. Ja hovorím, že u mňa akože Čo hovorí devíčet? Lebo keď si taký Radek a máš frajerku, tak Radek jej nemôže povedať všetko. Nemôže jej povedať, že sa kurval s bratrancom. Chápeš? Takže niektoré tajomstvá musia byť tajomstvá, chápeš? Samozrejme nemyslím, že od bodu, kedy ste začali spolu tvoriť pár, tak to už samozrejme nie, ale niečo z minulosti tam môže ostať, chápeš? partnerka má iba jeden strike, hej, tej dôvery a keď ju poruší, tak tým pádom ďalej nemám akože čo zmysel pokračovať. Ťahol som mal, že jeden, aj to bol vlastne skrz zoznamku. Kde je podľa teba hranica medzi flirtom a neverou? No tak toto vôbec. Čo má čo flirtovať proste s inou? Môže to byť aj napríklad, že z profesí, že proste majú nejaká, neviem, že len ma napadá, hej, takáto situácia, že... Áno, keď už sa spýta, že čo si, tak povedať, ale nie, nač by si vybalil proste každú kokotinu, že si v živote spravil. Adam Ďarvík, sem na mňa z horí sa ďakujem. Že je to, neviem, teraz poviem, že jak chlap, že baba, hej, že môže byť nejaká investorka a zistí mi ten môj aký šéf, že sa jej páčim, hej, ja proste, že ona akože... Řekl by si tvoji frajerce, že si vyhodil fejkovou piču, ale nechal si dildo? No a? Že by išla a investovala, neviem, tak musím to trošku jak pokoketovať. A že či je za? Ako bolo by mi to proti srsti, že viem, že doma mám proste... Že či môžeme byť jeden večer dvaja. ktorú... Endro Godier, tvoj follow. Že dováži... Mať si jak po zadve. Už to máš v PO boxe, Miško. Pár kartičiek daj potom aj na streame divočakom. Refresher. Vieš, je problém, že nemám PO box už. Lebo som ho nezaplatil. Takže ak si to poslal vážne, že to není ojeb, tak asi to nemalo kam prísť. Ale možno to máme, kto vie. Baška poslal 3. Ahoj Resino, môžeš mi please vyplniť dotazník na pakálárku a poslať ho do chatu, ďakujem pekne. Link. Neskôr. Milujem, lebo ja rozdeľujem tieto dve slova, hej, ľubím, milujem. Ľubím, to je taký ten začiatok, hej, že proste toho človeka mám rád, trávim s ním čas, hej. A milujem, to už je pre mňa, že s tým už si na to dildo skúšal sednúť? Nie, ale v Papuli som ho mal, keď sme napúšťali Vaňu lyžičkami. Do konca svojho života. Záleží na veľkosti. Určite áno. Ja si myslím, že hej. Nie? Či ja neviem, či sú to prsia napríklad, alebo tak, vieš. Neviem, ja napríklad na tie prsia až tak nie som, hej, jak sa hovorí ten dolňak, hej, že... Dolňak? Tak sa to hovorí, hej, horňak, dolňak, alebo tak som to počul, že ja som skôr, že keď mám pekný zadok. To v Trebišovej voláte horňak a dolňak, to u nás tak není vôbec. Medzi tých, ktorí ľutujú svoj prvý sexuálny zážitok. U mňa to ako, neľutujem to, hej, ale bolo to akože veľmi zaujímavé, ako k tomu došlo a neviem, či to ďalej chceš počuť rozoberať, alebo... Asi netreba. No, tak, ale ako asi ho neľutujem, hej. Akože ja som tiež taká, že neľutujem, že čo som spravila, ale keď si to tak prehrám, že bola by som vtedy, tak by som to neurobila. Môj prvý sex som mala 18. Minulosť nechajme minulosťou a pozrime sa na to, 18? koľko bodov by dali Erika a Samuel to svojmu dosť rande neskoro, práve že? teraz. Wow, na oboch 9,5 tabulkách na 9,10, vidíme sebavedomé dobre. deviatky, ktoré predznačujú, že sa menučko vyvíja správnym smerom. Neboli by sme to my, keby dvojicu poriadne neotestujeme jemnou dávkou náhody, ktorú so sebou prináša dezert. Všetci budeme mať karty. No, tak máme tu toto koleso. Tak ako samozrejme človek je nervózny, lebo keď si pozrie na to koleso šťastie, čo tam všetko píše, hej, a že čo to môže obsahovať, tak ako bol som nervózny. Čo by si z toho nerad vybral? Nerad by som si vytočil to karaoke, lebo neviem, či to počuť. To by bolo najlepšie, keby to vytočí karaoke. Je škriekanie, hej, keď mačky sa pária. Tá Kama Sutra, to som si akože nechcela vyťahnuť, alebo aj to UF, a ešte možno X by som nechcela. Tak tam by som veľa ja nerozprával, takže... Dobre. No, ideš ty, či ja? Ty toč. Začnem ja, no, hej, toč. poď, 3, 4, 3.
Aká je tvoja hranica veku u ženy, pod ktorú nejdeš? Pod ktorú? No niekto není staršie než ja. Ty blázen. Jak akože pod ktorú? Keď tam padla Kama Sutra, Ježiš, to My máme len hornú hranicu. Ty kokot. Že to bude trapné. Nemôžeme ešte raz? Proste partnerka by mala byť mladšia, ako sú chalani. Chalani, stojíme pri sebe v tomto, alebo nie? Mali by sme mať mladšie partnerky? Do piči? 34 je pohoda? Nech je mladšia od teba. Sme tu ešte nemali. A nebudem sa tomu smieť, to je skurvený fakt. Do ktorých, dobre, tak ty sa môžeš smiať, lebo ty si ešte frajerku nemal. Ani žiadnu ženu vo svojom živote. Ešte si nejebal 40-ku. Asi. To nie, no. Adam Diery sem na mesa, som díkes. Staršiu mám o 7 rokov. To by som nemohol, kamaráde. Ako isto je super a tak, ľúbite sa, ja vám to prajem, ale kamaráde. To vedie tomu, že ty koľko to je dosť? Ty keď budeš mať 40, ona bude mať skoro 50. To už bude mať po menopauze, či čo to je. Divočina došla, ty bukva. Započul som, že si bol zase mal veľké reči, Miško Bambinko. No za prvé, my robíme 24 hodinovku, čo ty si max 24 hodinový stream robil, aj to polovicu streamu, iba podriemkávaš. A my tu makáme, cvičíme, Tesly hasíme a zachraňujeme mačky zo stromu. Tak trošku úcty, aby sme s chlapcami nedošli tú tvoju lagúnu na záhrade vypustiť, nehehehehe. Počkaj, nedá sa súbudiť. Keby, čo ti dá otázku? Keby máš mať sex s 2 ženami, ktorých súčet vekov je max 25, ako by si to rozdelil? Ja by som dal 7 a 6, drobné nech si nechajú. Tebe zajebalo, kamaráda, absolútne. Nevinných holúbkov pokladáme misku s rôznymi polohami, ktoré si teraz môžu na nečisto otestovať. Podstúpia spolu túto skúšku 24 a 1. alebo sa rozhodnú, že chcú rande ukončiť. Tak, máme tu pred sebou misku z papieriky. Ruku na srdce, chodil by si s tým 20-letým ja? Tebe jebe, ja som bol ešte pred 2-3 rokmi totálny, že retard. Ja som ani nepočul ten blereb. Ja som nepočul ten hlas a... Ja som bol ešte full akože retard mod, kamaráde, ešte pred 2-3 rokmi, chápeš? Totál, ale. A máš počítať, že sa to zlepšilo? No a? A nie? Čo sa zmenilo? Prezrel som. Vidím všetko inač. Ja tu napodobne, čo si vyťahneme, tak neviem, že či to chceš si vyťahnuť ty, alebo mám ja ťahať. Idem ja do toho? Daj šťastnú ruku, niečo normálne, nie nejakú crazy hovadinu. Divočina došla, ty bukva. Započul som, že si bol zase mal veľké reči, Miško Bambinko. No za prvé, my robíme 24 hodinovku, čo ty si max 24 hodinový stream robil, aj to polovicu streamu, iba podriemkávaš. A my tu makáme, cvičíme, Tesly hasíme a zachraňujeme mačky zo stromu. Tak trošku úcty, aby sme s chlapcami nedošli tú tvoju lagúnu na záhrade vypustiť, nehehehe. Počúvaj, teraz už vy vyjebanci, aspoň čo si robíte, lebo ste, keby aj k autonehodám idete, nie? Že aj keď nehorí, tak tam proste idete. A tak kedy ste nebolo, nie? No to som hľadal, že čo? Pre Boha. Čo je? No to je ešte také normálne. Ideme na to. Ideme. Čau, ty kokotko vytrubený! Počuj! Bol by si ochoten robiť tatu malému fuckblerpvi, keby sa zamiluješ jak kokot do čajky? Lebo ja by som na to nemal nervy na vyjebaného kazišuka. Nie, ale vážne! Ako povedz ty? Počúvaj, ja nechápem prečo, ale kým dokážem... Chvíľku trvá, kým sa adaptujem na ten hlas, čo tu škrieka, tak nepočujem úvod. Neviem, či si tam povedal. No, počkaj, ako to? Tak. Nie, už
nevyťahuj. Dobre. Ukáž. No, to dáme. Ideme za tebou. To dáme, ha? To je proste. Toto už nikdy nerobí. Ale tak beriem to zo srandy proste. Každá hanba trvá 2 dní. Second hand embarrassment máme za sebou. A Čo sa týka hanby a spoločná hanba 2 dní, dvoch ľudí môžeme spýtať Nubiho, ak dlho to trvalo. nezblížiť, tak už naozaj neviem, čo by malo šancu. My teraz uvidíme, ako to vníma Erika so Samuelom a tentokrát už stenu vynechávame. Na spoločné rande mimo kamier dvojicu pošleme iba v prípade, že súčet ich bodov bude vyšší ako 15. Držme si palce, bubny prosím. Ideme na to. 3, 2, 1. Ona ubrala bod? Kvôli čomu? Predtým tam bolo 9. Čo? Som prekvapená ostala. Hej, prečo? Kde sa by bolo, že som pozrel na ňu a úplne som sa, že wow, zaláskala, proste to láska na prvý pohľad, hej. Neviem, nečakala som. Tak ako z toho tu, čo sme mali tu možno zase poznať, tak ako dosť mi akože pasuje, že čo sa týka povahovo aj celkovo. Aj si sympatická, hej, milá, dá sa s tebou pokecať o všetkom. Väčšinou sme sa zhodovali, hej. Aby som možno mala 10 len tie deti, ak si povedala, že je toto, tak tam je ten polubodík. Že tam to vždycky robí, no. Hej, tak tam sa obráte, ale ináč akože všetko super. Ja som dala akože 8, že nechcela som ťa uraziť, ale do 9 som tiež už nešla nejako, ani do 10, lebo však sa nepoznáme moc. Takže to by bolo zas už veľa dať 9 bodov, hej, aby si nebol urazený. Tak som išla takou zlatou cestou. Možno, áno, zmenila by som nejaké body, lebo keď si to spätne prehrávam všetko a rozmýšľam nad tým, tak určite by som zmenila tie body. No tak po tomto všetkom spätnom by som určite išla do nejakej 7 možno. Do 7. Koľko dobre, ale. Čakal som, že bude menej. Čo ti jebe, si dostal 7 do baby, ty hovedo, hnusné. Lebo však sa nepoznáme moc. Fakt? To je dobré. 7, nadpriemer, To by som vysoký. nedala, vieš. Zase to nie je také hrozné. Dnešné menučko končí a na Erike vidno, že ho ešte stále spracováva. Sleduj nás preto aj o 2 týždne, aby ti neušlo, ako dopadlo ich rande v reálnom svete. Dobre. Nakoniec iba dodám, aby si zbehol do popisu Len ako videa, Trebišová Trenčín je prihlásil ďaleko sa od na seba. speed Koľko to je? dating v KCčku, alebo 70 do tejto teba? No show, a? Či to pretože dobre? láska čaká na nepredvídateľných miestach. Ahojte. Čau. No ukáž, čo tu bude. Tak ešte raz ty vytrúbený, čo vyzerá ako taká čalamada vyblita. Počuj, bol by si ochoten robiť tatu malému fuckblerpvi, keby sa zamiluješ jak kokot do čajky? Lebo ja by som na to nemal nervy na Tatu vyjebaného malému kazišuka. fuckblertovi? Nie, ale vážne, ako povedz ty. Ako decku? To myslel tak, že decku? Fuckblerpy je decko? Alebo černošské decko? Alebo čo to koľko je vôbec? Decku? Nie. Neexistuje. Počkaj, viete o tom, že nemám úplne že vzťah k deťom, úplne že najlepší? Rozumiete? A to... Vraj, keď už máš svoje, tak ťa to zmení a je proste tvoje asi tatko a vybavené. Chápeš? Takže toto ešte viem pochopiť. Ale cudzie? Neviem. Kto vie, nebol som v tej situácii, kto vie. Nechcem byť úplne, že kokoda povedať píčovinu, tak sa kúšem do jazyku práve, ale skôr by som to videl negatívne ako pozitívne. Dobre, komentáre. Pán Bulica, dúfam, že vás tam raz uvidíme. Prečo nedáte mu nejaký subgoal, nech tam ide? Vážená kanvica, všetci vás tam chceme vidieť. Nemôžete sa báť, kuty zbalia každého. Zdravím, refreher, celosvetovo uznávaný šéf-kuchár. Dobrý deň, zdravím pána Bulicu. Názor na profilovku. Pánu Bulicu přeji krásny zbytek dne, teším sa na reakcii. Dobrý výber páru, veľmi sa k sebe hodia a je to na nich aj vidno, že si sadli. Pozdravím milionára, toho na mojej profilovke. Maťo. A dúfam, že sa tam na budúce ukáže. Vážený pán Buglica, obaja veľmi sympatickí ľudia, veľmi milý párik, fakt im to spolu prirodzene ladí, žiadne hrané momenty, ale čistá energia a pohoda. Úprimne pôsobia, že si majú čo povedať aj mimo kamer. Ak to potiahnu ďalej, vôbec by ma to neprekvapilo. Ty koko, samé pozitíva, smerom k vám, hrdličky moje.
A idete von sa rodli, alebo nie? Joker. Nie, nejdete? Ježíš, si Bojko? Ty si to zrušil, či... Vlastne to zrušila asi ona, že? Prečo? Kto to zrušil? Povedz. Cauko Restínko, tak zas som ta prisiel pozdraviť. Čo je nejaké F pre našeho padnutého brácha, ktorý mal takmer rande? Možno do súkromného? Nie, počúvaj, tu sme verejní, tu sme proste priehľadní všetci, rozumieš? Takže musíš to hodiť rovno sem pre všetkých. Restos bambos, čepeš, ne? Čepem to, že si dám teraz taba, kamaráde, čepeš to aj ty? Pištol na konfety. Neviem, či to nie je proti pravidlám. Proti pravidlám. Povedzme, že tu sme bez pravidiel. Ale asi viem, čím bude problém. Ja to viem odhadnúť celkom. A neviem, či to chcem povedať. Aha, Maciak ti píše, že mi poslal do noho, že to je on z refresheru a že kľudne povedz, je to ok. Takže to môžeš povedať. Ja som si povedať, kvôli tomu, že máš malú cikulu. Jak si tam baviť o tých cikulách, či na veľkosti záleží a ty si proste ona, že záleží a ty, že vieš, tak sa možno polakala, že to asi nepôjde. Nie, daj, hovor, kvôli čomu? Konec randám. Však si podpisovala zmluvu? To nevadí, teraz tu Maciak písal, že môžeš. To on je tým refresher, chápeš? Hodíš to na mňa, že som to z teba vyťahol, že by som ťa dal na piču, keby to nepovieš, tak dávaj. Tento čo tu Šimkonzi píše? Chudák Martin je aspoň... Počkaj. Chcel by som pozdraviť... No lebo, že ona nechce nič riešiť, tak nedala ani kontakt, ani nič. A že žiadne rande. I feel you, dog, kamaráde. Že? Oni dajú len nádej a potom ťa proste bodnú do chrbta. To poznáme. Ona sa aj išla len najesť. Tá sviňa. To tak toho ojebala. Gotenk, ďakujem ti, Telegár, ďakujem. 32 mesiacov už? Čau. Dobre, vydržte, tu máme tu nejaký komentár. Chcel by som pozdraviť 76-ročného milionára z Dubnice, čo má kúty až po chrbát. Je známy tým, že keď varí jeho michelinské jedlá, musí mať čapicu, lebo mu tie posledné vlásky, ktoré má, padajú z hlavy. Najhoršie je to, že keď varí, musí mať schodíky, lebo sporák je veľmi vysoko. Chudák Martin je aspoň šťastný, lebo dotiahne na trúbu, takže vie robiť aspoň torty, teda tehly. Simik 177. Ale aby nebolo málo chat, tak ten komentár tam hodil 8 krát pod sebou. Simik si tu. 1, 2, 3, 4, 5 krát iba. Chalan sa dá, ale hentá mužatka píča celkom, no s kámošom sme kúkali a samé sklamanie. To takto tu len flusne, akože nadávku na dievča zmizne preč. Dobre, Dnes je uvidíš. čas. Môžem tam dať aspoň like, že?